Je útorok 6. septembra. Na rade sú správy po slovensky. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s veľvyslancom Ruska v Srbsku, s Aleksandrom Bocan-Charčenkom, ktorý odovzdal prezidentovi odkaz od ministra zahraničných vecí Sergeja Lavrova o jeho mienke o geopolitickej situácii a srbsko-ruských vzťahoch. Vučić informoval Charčenka o priebehu dialógu medzi Belehradom a Prištinou, ako aj o krokoch, ktoré Srbsko podniklo na zmiernenie dôsledkov jednostranných rozhodnutí prištinských úradov. Diskutovali aj o situácii v regióne a Vučić opäť zdôraznil náklonnosť Srbska k politike mieru a spolupráce. Dotkli sa aj témy energetiky. Dnes večer sa prezident Aleksandar Vučić v Belehrade stretne s tureckým kolegom Recepom Tayyipom Erdoganom, ktorý pobudne na oficiálnej dvojdňovej návšteve našej krajiny. Naplánované je podpísanie dohody medzi Tureckom a Srbskom, po čom sa prezidenti prihovoria verejnosti. Podľa ministra zahraničia Turecka Melvuta Čavušoglu prioritou stretnutia budú rozhovory o konfliktoch hroziacich Balkánu a jednou z tém bude aj dialog medzi Belehradom a Prištinou s cieľom hľadania spoločných záujmov. Zmenou vyhlášky o najvyššej cene potravín republiková vláda určila dnes novú maximálnu maloobchodnú cenu mlieka. Liter mlieka s 2,8% tuku stál doteraz maximálne 120 dinárov a ponovom bude maximálna cena 129 dinárov. Touto vyhláškou sa aj zakazuje export čerstvého mlieka a viacerých mliečných výrobkov do 30. septembra. V obchodoch je viditeľný nedostatok mlieka a ako dôvody uvádzajú sa zvýšená spotreba a pokles produkcie. Takzvané otvorené dvere pre pacientov v Dome zdravia dr. Jovan Jovanovič z Maj v Starej Pazove budú zorganizované vo štvrtok 8. septembra od 12. do 14. hodiny. V tomto čase pacienti, ktorí majú záujem, sa môžu so svojimi otázkami či návrhmi obrátiť na novú riaditeľku Domu zdravia doktorku Svetlanu Dudičovú. Aby sa predišlo veľkému zoskupeniu ľudí, je potrebné, aby sa záujemcovia o otvorené dvere telefonicky ohlásili na čísle 022 310 174, alebo sa treba nahlásiť elektronicky na mail dzspazova@gmail.com. Následujúci deň otvorených dverí bude až 22. septembra. So začiatkom nového školského roka sa začalo aj s realizáciou tradičnej akcie Ochráňme deti v doprave, ktorú aj tohto roku organizuje Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s policajnou stanicou Stará Pazova. Pre deti, či pešiakov, alebo aj bicyklistov je veľmi dôležité, aby si včas osvojili základné pravidlá bezpečného správania sa v doprave. Dopravné vzdelanie najmladších detí aj naďalej ostáva prioritou, keďže sú to najzraniteľnejší účastníci v doprave. Vyhlásili dobrovoľníci Červeného kríža Stará Pazova pri kamarátení sa so žiakmi staropazovskej školy Božko Palkovlevič Pinky. Akcia Ochraňme deti v doprave sa realizuje vo všetkých školách v staropazovskej obci počas 1. septembrového týždňa. Dobrovoľníci Červeného kríža darovali deťom rozvrhy hodín, na ktorých sú krátke pravidlá správneho správania sa v doprave a adekvátne ilustrácie. A pre rodičov a šoférov by to mala byť každodenná pripomienka, aby dávali pozor na najmladších spoluobčanov. Včera bola v galérii Mirabrtka v Starej Pazove otvorená výstava Korene 8. Ide o výstavu obrazov malých formátov slovenských vojvodinských akademických výtvarníkov zo Srbska. Korene 8 znamená, že ide o 8. ročník. V úvode v mene Strediska kultúry Stará Pazova prítomných privítal Marian Karavla, odborný spolupracovník pre výtvarné umenie a okrem iného povedal, že práve touto výstavou sa v Starej Pazove otvára nový výstavný cyklus. Iniciátorom tejto výstavy bol pred 8 rokmi akademický maliar Ján Agarský a cieľom bolo zviditeľniť úspechy slovenských umelcov na malom formáte. Tentoraz je v galérii vystavených 79 diel od 24 autorov, ktorí sa predstavili s rozličnými technikami a témami. Komisia v zložení Sáva Stepanov, Jozef Klátik a Ján Agarský sa tohto roku rozhodla cenu za najlepšiu prácu udeliť Zdenke Márii Madackej a špeciálnu cenu za životné dielo Pavlovi Čánimu. Laureátka Madacká žije v Kanade a jej odmenená práca je na titulnej strane katalógu, ktorého vydavateľmi je Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny a Stredisko kultúry Stará Pazova. Výstava Korene 8 je otvorená do konca septembra.
Letný čas, ktorý býva z hľadiska darcovstva krvi najťažší, pretože mnohí potenciálni darcovia sú na cestách a dovolenkách. Ten čas sa pomaly končí, no situácia je aj naďalej kritická. Mirjana Kneževičová z Ústavu transfúzie krvi vyzýva všetkých dospelých zdravých občanov, aby prišli krv darovať, lebo podľa jej slov zásoby všetkých krvných skupín sú na minime. Viac než 30% darovanej krvi sa hneď využíva na liečenie pacientov, ktorí trpia niektorým rakovinovým ochorením, prijímajú krv ako terapiu, ako liek, preto je dôležité, aby zásob bolo dostatok. Najbližšia akcia dobrovoľného darovania krvi v Staropazovskej obci bude v nedeľu v Nových Bánovciach od 9. do 13. hodiny. Transfúzny mobil bude zaparkovaný pred budovou základnej školy. V stredu bude polooblačno, viac slnka, oblakov pomenej. Bude v celku príjemne teplo, hodnoty na Celziovej stupnici od 17 do 30 a vietor mierny zafúka z juhovýchodu. Dva dni a štyri mená oslávencov vo Vojvodine dnes meniny oslavujú Alica a Boemil. Zajtra sú v kalendári mená Mariena, Mariana. Všetko najlepšie. Utorkové správy končia v rovnakom čase, sa prihlásime aj zajtra.